No jak to? Teraz ideme spraviť rozhovor s Filipom Antošovským. Pani, ale moc si vysoký. Hej, ale moc si vysoký na mňa. Hore ruku. Nie ťa ani vidieť. Čo je za machu? Čo má? No čau! Predstav sa nám. S ľavou, pravou. Volám sa Filip. Filip Antošovský. Som z Prešova. 20 rokov. A moje záľuby sú... Neviem. Vozík na stánka. Krásny nový rok! Krásny nový rok! A veselá vežička. Nie, tak určite by ste sa mali ukázať na stánka P, lebo proste budem tam ja. A plno iných skvelých. A ja tam budem, hej. Aj vy tam budete? Samozrejme. Jedno prekvapenie, ktoré môžeme slúbiť divákom je, že tu máme dohodu z nového roka, že? No! Na ktoré sa ešte pracuje. A budeme na ten tvrdo trénovať. Dúfam. Naučia kolečka poza mnou. Že? To ne? To som sa dohovoril ja so sebou. Zapinuj nám to. Zapinuj nám. A chcel by som povedať len jedno, proste, že táto rozeta bude víťazná rozeta. To mi tvrdil na lete, ale ja ho porazím.